Teraz si povieme niečo o tom, ako madrac chrániť pred znečistením. Investujte do snímateľného poťahu. Je to ideálne pre alergikov, dostupný aj v biobavlne alebo antibakteriálnych vláknach. Používajte chránič madraca. Zabráni vzniku škvrn a zároveň predĺží jeho životnosť. Ak máte dva jednolôžkové madrace, chránič navyše vyrovná medzeru medzi nimi. Vyberajte madrace Segum. Obsahujú špeciálnu textíliu, ktorá chráni jadro pred poškodením. Každých 6 mesiacov operte poťah madraca podľa pokynov na štítku. Ak ste alergik, perte ho na 60 alebo 95 stupňov Celzia s jemným pracím prostriedkom. Pozor, poťahy nikdy nesúšte v sušičke, aby ste predišli ich poškodeniu. Ak nemáte proste dostatočne veľkú práčku, využite čistiareň. Každých 12 mesiacov vyvetrajte matrac. Stačí niekoľko hodín na vzduchu pri otvorenom okne. Pomáha to odstrániť vlhkosť a osviežiť štruktúru materiálu. Každé 2 roky otáčajte madrac na opačnú stranu, ale aj smer od hlavy k nohám. Takto rovnomerne regenerujete materiály a predchádzate jednostrannému opotrebovaniu.